Denne vidíme strašné následky pôsobenia zla. Mnohí z tých, ktorí sa stretávajú s katastrofami a utrpením, sa pýtajú, ako sa niečo také môže diať, keď vládne nekonečne múdry, láskavý a mocný Boh. Tí, ktorí majú sklon o veciach pochybovať, ospravedlňujú tým svoj odmietavý postoj k Biblii. Tradícia. A nesprávny výklad zatemnili biblické učenie o tom, aký je Boh, na akých zásadách stojí jeho vláda a ako vyrieši problém hriechu a zla. Biblia nám poskytuje dostatok informácií o jeho vzniku aj definitívnom riešení. Na jej stránkach sa dočítame, že Boh spravodlivo a láskavo vyrieši tento problém. Boh nenesie zodpovednosť za vznik zla. Nikomu neodoprel svoju milosť. Nedopustil sa chyby v riadení vesmíru, ktorá by dala podneť na vzburu. Kým zlo neexistovalo, celý vesmír bol naplnený radosťou a pokojom. Všade vládla láska k Bohu. Stvorené bytosti si prejavovali nesebeckú lásku. Kristus, Slovo jednorodený Boží syn, bol jedno s väčným otcom, jedno v podstate, jedno v povahe, jedno v úmysle. Kristus bol jedinou bytosťou v celom vesmíre, ktorá mohla poznať všetky Božie úmysly a plány. Veď v ňom bolo stvorené všetko na nebi i na zemi, viditeľné i neviditeľné, tróny i panstvá, kniežatstvá a mocnosti. Základom Božej vlády je zákon lásky. Šťastie všetkých stvorených bytostí závisí od ich dokonalého súladu so vznešenými zásadami spravodlivosti. Boh nestojí o vynútenú vernosť a oddanosť. Všetkým dáva slobodnú vôľu. Ide mu o to, aby ho poznali a slúžili mu dobrovoľne a z lásky. Jedna stvorená bytosť sa rozhodla zneužiť túto slobodu. Hriech vznikol u aniela, ktorého Boh obdaroval po tými najvyššími podstami. Pred pádom do hriechu bol Lucifer prvý s cherubov, svetý a nepoškvrnený. Takto vraví pán hospodin. Bol si pečateľ dokonalosti, plný v múdrosti a dokonalý v kráse. Bol si v Božej záhrade vedene, bol si odetý rozličnými drahokamami. Urobil som ťa jagavým cherubom, strážcom. Bol si na svetom Božom vrchu, prechádzal si sa medzi ohnivými kameňmi. Bezchybne si si počínal od dňa svojho stvorenia až dovtedy, kým sa nezistila zvrátenosť pri tebe. Srdce ti spišnelo pre tvoju krásu. Prišiel si o múdrosť kvôli lesku vo svojej mysli si sa pokladal za rovného Bohu. Veď v srdci si si povedal, až nad Božie hviezdy vyvýšim svoj trón, sídliť chcem na vrchu zhromaždenia. Vystúpim do výšin oblakov, prirovnám sa k najvyšiemu. Toto knieža anielov zatúžilo po pocte, ktorú dal väčší otec svojmu synovi, pomoci, ktorá prislúchala jedine Kristovi. Falošný tón narušil nebeský súzvuk. V mysliach bytostí, pre ktorých bola oslava Boha prvým a najdôležitejším poslaním, vyvolávali snahy po seba vyvýšení neblahé pretuchy. Nebeská rada sa spočiatku snažila Lucifera presvedčiť. Boží syn mu predstavil veľkosť, dobrotu a spravodlivosť stvoriteľa, svetosť a nemennosť jeho zákona. Varoval ho, že ak sa nebude riadiť týmto poriadkom, zneúctí svojho stvoriteľa a zničí sám seba. Toto varovanie vyvolalo len odpor. Lucifer sa nechal strhnúť žiarlivosťou. Za jeho túžbou ponad vláde sa skrývala pícha. Svojmu tvorcovi nebol vďačný za pocty, ktoré mu nebešťania preukazovali. Túžil byť rovný Bohu. Všetci uznávali za knieža celého neba Božieho syna. On bol jedno s Otcom v sile i moci. Kristus sa podielal na všetkých Božích plánoch. Lucifer nebol tak hlboko zasvetený do Božích zámerov. Prečo by mal mať Kristus prevahu? Prečo má vznešenejšie postavenie ako ja? Pýtal sa tento mocný aniel. Nespokojnosť medzi anielmi Lucifer odišiel z miesta, ktoré mal v bezprostrednej blízkosti Boha. Medzi anielmi začal zasievať nespokojnosť. Pôsobil tajne a v skrytosti. Pred stieranou úctou voči Bohu sa mu nejaký čas darilo zakrývať svoj skutočný zámer. Tvrdil, že zákony, ktorými sa riadia nebeské bytosti, zbytočne obmedzujú ich slobodu. Anieli sa vraj majú riadiť svojou vlastnou vôľou, pretože sú prirodzene svetí. Chcel u nich vzbudiť dojem, že Boh s ním zaobchádza nespravodlivo, keď Kristovi preukazuje vyššiu česť. Tvrdil, že mu nejde o to, aby vyvýšil seba, ale aby získal slobodu pre všetkých obyvateľov neba, ktorí tak dosiahnu vyššiu úroveň bytia. Boh vo svojom veľkom milosrdenstve dlho znášal Luciferove snahy. Z vysokého postavenia ho nezosadil ani vtedy, keď svoje živé tvrdenia začal šíriť otvorenie medzi anielmi. Boh mu stále znovu ponúkal odpustenie pod podmienkou, že uzná svoj omyl a podriadi sa. Aby ho presvedčil, že nekoná správne, vynaložil úsilie, aké môže prejaviť len nekonečná láska a múdrosť. Dovtedy nikto v nebi nevedel, čo je to nespokojnosť. Samotný Lucifer si spočiatku neuvedomoval skutočnú podstatu svojich pocitov. Keď sa ukázalo, že jeho nespokojnosť nie je opodstatnená, Lucifer sa presvedčil, že sa míli. Svoju chybu mal uznať pred všetkými nebeskými bytostiami. Keby to bol urobil, zachránil by seba i mnohých anielov. Keby sa vrátil k Bohu a uspokojil sa z úlohou, ktorú mu Boh vymedzil vo svojom pláne, Boh by mu vrátil jeho postavenie. Pícha mu však nedovolila podriadiť sa. Vytrvalo zastával svoje názory. Tvrdil, že na nich nepotrebuje nič meniť. Nebol ochotný kajať sa. Otvorene začal bojovať proti svojmu stvoriteľovi. Všetky svoje majstrovské sily a schopnosti teraz použil na to, aby anielov oklamal a získal si ich sympatie. Tvrdil, že Boh s ním zaobchádza nespravodlivo a obmedzuje jeho slobodu. Od nesprávneho výkladu Kristových slov prešiel k tomu, že ich začal hrubo falšovať. Obvinil Božieho syna, že ho chce ponížiť pred obyvateľmi neba. Všetkých, ktorých nemohol zviesť a získať na svoju stranu, Obvinil z toho, že im nezáleží na blahu nebeských bytostí. Prekrúcal stvoriteľové slová i činy. Anielov sa snažil zmiasť rafinovanými argumentmi o božích zámeroch. Jednoduché skutočnosti zahalil tajomstvom. Šikovným prekrúcaním spochybnil aj najzrozumiteľnejšie božie výroky. Jeho vysoké postavenie dávalo jeho slovám väčšiu váhu dopomohlo k tomu, že vo vzbure proti stvoriteľovi vesmíru sa k nemu pripojili mnohí anieli. Boh vo svojej múdrosti dopustil, aby Satan pokračoval vo svojom diele. Nespokojnosť prerástla do otvorenej vzbury. Bolo potrebné, aby Satan naplno rozvinul svoje plány. Všetci mali spoznať ich podstatu a skutočné zámery. Nebeské bytosti Lucifera milovali mal na nich veľký vplyv. Satan dúfal, že ak sa mu podarí zviezť anielov, podarí sa mu do vzbury strhnúť aj ostatné stvorené bytosti. Vynaložil veľké úsilie, aby ich oklamal. Ani verní anieli nedokázali spoznať jeho povahu a rozoznať, kam smeruje jeho pôsobenie. Satan dostal takú vysokú poctu a svoje konanie zahalil takým tajomstvom, že ani anieli neboli schopní odhaliť pravú podstatu jeho vplyvu. Kým sa hriech naplno nerozvinul, nevyzeral taký zlý, aký je v skutočnosti. Bezhriešné bytosti nemohli vedieť, aké strašné následky má odmietnutie Božieho zákona. Satán spočiatku tvrdil, že chce hájiť Božiu česť a dobro všetkých obyvateľov neba. Boh mohol voči hriechu uplatniť len spravodlivosť a pravdu. Satan mohol použiť aj také prostriedky, ktoré Boh nemôže použiť. Lichotenie a lož. Všetci musia pochopiť, aká je jeho skutočná povaha a o čomu ide. Preto musel dostať čas, aby sa sám naplno prejavil svojim zlým pôsobením. Z rozkolu, ktorý v nebi vyvolal, obvinil Boží zákon a Božiu vládu. Vyhlasoval, že všetko zlo je výsledkom Božej vlády, bolo potrebné, aby sa ukázali dôsledky navrhnutých zmien v Božom zákone. Odsúdiť ho musia jeho vlastné skutky. Celý vesmír sa musí presvedčiť o tom, že Satan je podvodník. Aj keď Božia nekonečná milosť rozhodla, že v nebi zostať nemôže, Satan nebol zahubený. Oddanosť stvorených bytostí musí vychádzať z presvedčenia, že Boh je spravodlivý a láskavý. Zničenie satana by nepochopili ako prejav Božej spravodlivosti a milosti. Keby ho Boh zničil okamžite, slúžili by Bohu skôr zo strachu než z lásky. Vplyv pôvodcu zla by nebol celkom odstránený a nebol by úplne odstránený ani duch vzbury. Bolo potrebné nechať zlo dozrieť. V záujme väčšného dobra celého vesmíru musí Satan naplno rozvinúť svoje zámery. Len tak všetky stvorené bytosti spoznajú skutočnú podstatu jeho vzbury proti Božej vláde. Satanova vzbura mala byť pre celý vesmír stálym svedectvom o podstate hriechu a jeho strašných následkoch. Vplyv satanových myšlienok ukáže, aké plody prináša vzbura proti Božej autorite. Dejiny tohto strašného pokusu o vzburu sa pre všetky stvorené bytosti stanú trvalým varovaním, ktoré ich uchráni pred páchaním zla a jeho následkami. Keď Boh oznámil, že Lucifer bude so všetkými svojimi prívržencami vyhnaný z neba, vodca vzbúrencov otvorene vyhlásil, že pohrda stvoriteľovým zákonom. Božie nariadenie odsúdil ako obmedzovanie slobody. Vyhlásil, že chce dosiahnuť zrušenie zákona, čím obyvateľov neba zbaví obmedzenia, ktoré im bráni dosiahnuť vyšší a vznešenejší stupeň bytia. Vyhostený z neba Satana jeho prívrženci zvalili zodpovednosť za vzburu jednohlasne na Krista. Tvrdili, že keby ich nenapomínal, nikdy by sa nevzbúrili. Pôvodca vzbúria jeho prívrženci tvrdohlavo zotrvávali vo vzdore a nadalej vyhlasovali, že sa stali obeťami nespravodlivého útlaku. Preto boli napokon z neba vyhostení. Satanov duch doteraz podnecuje k vzbúre tých, ktorí odmietajú Boha. Podobne ako Satan aj oni vyhlasujú, že prestupovaním Božích požiadaviek získajú slobodu. Ak im niekto vyčíta hriech, vyvolá to v nich odpor a nenávisť. Satan zvádza ľudí, aby sa obhajovali a na svoju stranu získali ďalších. Svoje chyby sa nesnažia napraviť. A keď im niekto niečo vyčíta, pobúri ich to, ako by dotyčný bol príčinou ich ťažkostí. Odpor namierený proti tým, ktorí sa odvážia upozorniť na hriech, sa prejavuje odčia spravodlivého Ábela až dodnes. Satan zviedol Adama a Evu tým, že im nesprávne predstavil Boha. To isté urobil v nebi, keď Boha označil za prísneho a panovačného vlácu. Keď mu prví ľudia uverili a zhrešili, tvrdil, že príčinou ich pádu do hriechu sú nespravodlivé božie požiadavky. Podľa neho boli tiež príčinou jeho vzbury. Vyhnaním satana z neba, Boh prejavil svoju spravodlivosť a česť. Keď sa človek dopustil hriechu, Boh preukázal svoju lásku tým, že dal svojho jednorodeného syna, aby zomrel za ľudstvo. V tomto pláne záchrany človeka sa prejavil Boží charakter. Kristov kríž dokazuje celému vesmíru, že Boh nie je zodpovedný za to, že Lucifer sa vydal cestou zla. Skutočná povaha pôvodcu zla sa naplno odhalila v dobe, keď spasiteľ žil na tejto zemi. Rúhavá požiadavka, aby sa mu Kristus poklonil, neutíchajúca zloba, za koho ho všade prenasledoval, a podnecovanie kňazov a ľudu, aby Kristovu lásku odmietli a nakoniec volali Ukrižuj ho! Ukrižuj ho! To všetko vyvolávalo medzi obyvateľmi vesmíru údiv a rozhorčenie. Satan vynaložil všetku svoju moc a lstivosť, aby Ježiša zničil. Použil ľudí za svoje nástroje, aby spasiteľov život naplnil utrpením a zármutkom. Dlho potláčaná závisť, zloba, pomsta a nenávisť proti Božiemu synovi sa naplno prejavili na Golgote. Teraz už bolo jasné, že Satan nemôže ospravedlniť svoje previnenie. Odhalil svoju pravú povahu klamára a vraha. Satanové živé obvinenia namierené proti Božiemu charakteru a vláde sa ukázali v pravom svetle. Satan obvinil Boha, že od stvorených bytostí vyžaduje poslušnosť a podriadenie len preto, aby mohol vyvýšiť sám seba. Vyhlásil, že stvoriteľ od všetkých očakáva seba za prenie, sám však nejaké obete neprináša. Ukázalo sa, že vládca vesmíru priniesol pre spásu ľudstva najväčšiu obeď, akú láska môže priniesť. Veď Boh v Kristovi zmieril svet so sebou. Kristus, aby znečil hriech, sa pokoril a bol poslušný až na smrť. Spor v náš prospech. Celé nebo sledovalo, ako sa prijavila božia spravodlivosť. Lucifer tvrdil, že hriešne ľudstvo nemôže byť vykúpené. Trest, ktorý požadoval zákon, vzal na seba Kristus, ktorý je rovný Bohu a hriešnici môžu prijať Kristovu spravodlivosť. Životom pokánie a pokory môžu zvíťaziť nad mocou Satana. Záchrana človeka však nebola jediným dôvodom, prečo prišiel Kristus na zem, aby podstúpil smrť. Smrť Ježiša Krista potvrdzuje nemennosť zákona a ukazuje, že spravodlivosť a milosrdenstvo sú základom Božieho zákona a vlády. Posledný súd ukáže, že hriech sa nedá ospravedlniť. Keď sa súdca celej zeme spýta satana, prečo si sa proti mne vzbúril? Pôvodca zla nebude môcť uviesť nejaké ospravedlnenie. V Kristovom smrteľnom zvolaní je dokonané, zaznel satanovi umieračik. Dlhotrvajúci veľký spor bol s konečnou platnosťou rozhodnutý. Bolo zaručené definitívne odstránenie zla. Prichádza deň horiaci ako pec a všetci spupní a všetci svojvoľníci stanú sa strniskom. Prichádzajúci deň ich spáli, vraví hospodin zástupov. Nenechá po nich koreň ani vetvu. Zlo sa už nikdy neobjaví. Stvorené bytosti budú ctiť Boží zákon ako zákon slobody. Prešli skúškou a obstáli v nej. Nikdy neprestanú byť verní Bohu, ktorého povaha sa pred nimi naplno prejavila ako nezmerná láska a nekonečná múdrosť.